Prísť pred fabriku, nakýdať na vládu, ale vykašľať sa na názory ľudí v tej fabrike. Toto je, priatelia, pracovná metóda opozície, ktorú kritizujem už niekoľko mesiacov a ku ktorej nedávno sklzol aj Matovičov poslanec Jakab. Ja mu chcem ale touto cestou zablahoželať, lebo za necelé 2 minúty dokázalo z neho povypadávať rekordné množstvo nezmyslov. Vypočujte si to. Mnohé takéto fabriky končia svoje prevádzky a odchádzajú zo Slovenska kvôli obrovskému zdaneniu, ktoré máme najväčšie spomedzi všetkých okolitých krajín, alebo kvôli brutálne drahej pracovnej sile. To je to, čo dokázala súčasná vláda v tých konsolidáciách, zvyšovaní daní a v tej dražobe, ktorú na Slovensko priviedli. A viete, koľko stáli tie slavnosti? Stáli 750 000 eur. Keď si 750 000 eur vydelíte počtom minút, zistíte, že 1 minúta tých oslav stala 1150 eur približne. To znamená, že 1 mesiac tu mohli živiť ľudia svoje rodiny. Ministra Kamenického, poďte do diskusie s Matovičom alebo so mnou. Vyhýbate sa nám ako čert krížu, pretože sa bojíte našich argumentov a bojíte sa toho, že by ste nezvládli argumentovať, čo všetko ste na Slovensku priviedli a že kvôli vašim konsolidáciám, brutálnemu zdaneniu a tomu, že ste priviedli pohromu na Slovensko, končia takéto firmy a rodiny nemajú čo jesť. Milý Láco Kamenický, úplne ťa chápem, lebo stráviť s takýmto uštekaným neurotikom viac ako 2 minúty musí byť isto na psychiku. Ale ja zareagujem aspoň na ten najväčší nezmysel, čo z neho vypadol a ktorý spočíva v tom, že sme peniaze ako štát nemali dať na Cyrila a Metoda, ale mali sme ich takto na zlatom podnose posunúť spoločnosti Eko, aby tu fungovala ešte mesiac navyše. Priatelia, ja neviem ako vám, ale keď som to počul ja prvýkrát, tak mi normálne na niekoľko sekúnd zastal rozum. A doteraz sa zamýšľam nad tou logikou, ktorá viedla poslanca Jakaba k takýmto slovám. Ale keď sme pri tých dotáciách, tak poviem ešte jednu vec a poviem to úplne na rovinu a bez okolkov. Bez ohľadu na to, či takéto dotácie idú na Cyrila Metoda, na Pridey, na Globseky, na zvrchovanosť, je mi to v zásade jedno z pohľadu výšky tej dotácie, lebo toto nie sú sumy, z ktorých krváca tento štát. Oveľa viacej mi vadia dotácie, ktoré sme za posledné roky a možno aj dekády porozdávali rôznym zahraničným investorom formou odpredaja pozemkov za symbolické ceny, formou daňových úľav, výstavby infraštruktúry, formou finančných stimulov alebo príspevkov na novovzniknuté pracovné miesta. Na týchto dotáciách štát nestratil desiatky tisíc eur, ale stovky miliónov eur. A pritom tá pridaná hodnota z takejto dotácie je, myslím si, určite pochybná. Neviem, či to pochopí poslanec Jakab, pretože práve tá jeho mentalita viedla politikov aj v predchádzajúcich rokoch a volebných obdobiach k tomu, aby sa takto benevolentne správali k zahraničným investorom a aby v prvom rade pomastili brucho zahraničnému investorovi a až potom hľadeli na záujem štátu alebo na záujem pracujúcich ľudí. A myslím si, že takáto mentalita by mala byť z politického života vytláčaná. Mali by byť podporovaní najmä domáci podnikatelia, ktorí nezbalia výrobu hneď pri prvom probléme a neodídu do Srbska, do Rumunska alebo do Ázie, ale zostanú tu a budú tu držať tie pracovné miesta. A pre pána poslanca Jakaba mám ešte jedno odporúčanie na záver. Pán poslanec, keď pôjdete na budúce pred nejakú fabriku, choďte tam vtedy, keď sa striedajú zmeny. Keď tam aj budú nejakí ľudia, choďte tam a rozprávajte sa s nimi. Alebo ešte lepšie, počúvajte ich. Lebo toto by mali robiť politici v prvom rade. Nie poučovať ľudí, ale počúvať ich.